Ahoj, milá košikárka. Toto video som samozrejme trošička zrýchlila, pretože je to časť návodu, ale nemáš ho tu celý. V kurze vždy hovorím to, o čom viem, že si s tým neviete poradiť. Takže ak nevieš tvarovať trebárs košík, alebo si nevieš poradiť s uzávierkou, alebo si už skúšala poklop, že máš základnú školu pedigu a skúšala si to podľa toho môjho prvého videa a nepodarilo sa ti to, tak toto je, dá sa povedať, konečne už odpoveď na všetky tieto košikárske problémy, kde veľmi veľa košikárok si nevie poradiť so vzorom, s tvarovaním, s opletaním s viacerými prútmi, a hlavne s tým, že si neveria. Ak patríš medzi košikárky, že si neveríš, či to dokážeš, alebo sa bojíš uzávierky, alebo veľmi rada pletieš, máš rada, keď si sadneš ku košiku, ku košikovaniu, k pleteniu a nebojíš sa zlyhania, pretože na tomto najviac košikárky zlyhávajú. Že majú strach, že to nedokážu. A pritom to nie je tak zložité. A ja hlavne robím také kurzy a návody, aby to zvládla každá z vás. Hovorím vám tam také veci, ktoré v podstate sa nehovoria nikde. Pretože som si všetkými týmito problémami prešla aj ja sama. A na tom základe viem, čo musím urobiť tak od začiatku. Ako vyrezať to dno, ako ho pripraviť tak, aj celý kurz, aby si to zvládla a aby si mala aj ten svoj košík, v tomto prípade tento poklop na chlebník funkčný.